No môžete zobrať si aj one tieto sklíčka do ruky, nech si aj vás skús. Pomaličky. To už vidno, že ten dotyk tam. No teraz ideme ako, čo všetko pozeráme, toto tu. To. Lucia to napráva, no treba to zachytiť dobre. Vidíme tú bodku a vidno tú bodku. Krásne teraz vidno. Sláka, ty najlepšie vidíš cez to? Cez toto. Hej? Takto. Ktorý je ten červený. Cez červený najhoršie. Tak teraz aký máte filter? Žltý ja mám. Slávka, ty máš žltý filter, hej? Ja mám zelený. A ty máš zelený a Veronika, ty máš? Tiež žltý. Ty máš ten malý filter, hej? Cez ktorý to najlepšie vidno. A teraz uvidíme, či cez tieto filtre. Tak. To je ten červený. To je ten červený. To vidno tak úplne už blízko. Že... Filter. A teraz si zoberiem ten maličký. Ten maličký. Takže cez ten maličký vidno najlepšie. Tú bodku tam vidno, hej, cez ten maličký. Aj cez žltý, aj cez zelený. Vlastne cez všetky, okrem toho červeného. Okrem toho červeného, hej. No posunulo sa to. Stále sa to posunulo. Znamená, že koľko už chýba. Že celkom na okraji. A bolo vzdialené koľko tých čiarok? To by sa povedať 3? No. Na 3 štvorčeky? Tak približne. Takže amatérsky ďalekohľad. Školský, kto vie, koľko už rokov má. Viac ako 35 okolo môže mať medzi 35-40. Tento ďalekohľad dievčatá, čo je v škole. No a zaostrené to je dobre? Ťažko dobre, ostrieť, dobre. Ešte to posun. No, darí sa posúvať, darí. Dobre.